Margaretka, vyhrala si. Aký je to pre teba pocit? No, veľmi zvláštny a nečakaný, lebo som to absolútne nečakala, takže je to skvelé. Ale... Ako vyzerali tvoje prípravy na tento veľký večer? No tak spievala som, koľko sa len dalo. Takže som si dosť dala záležať na tom, aby som to odspievala tak, ako som to odspievala. Čiže tie prípravy boli náročné, ale ako vidíte, tak to stalo asi za to. Čakala si vôbec, že takéto niečo sa udeje? No, toto som absolútne nečakala. To bolo asi to najposlednejšie, s čím som rátala. Ale proste, keď som tu stála, tak určite to bolo veľmi veľké napätie, lebo proste zostať v top trojke, to je niečo neuveriteľné. Nestáva sa to každý deň, čiže je to úplne úžasné. Triasli sa ti nohy? Veľmi. A myslím si, že to bolo aj veľmi vidno. Úplne som si tak poklepkávala nohou, lebo som bola dosť nervózna. Čo budeš robiť zajtra? Zajtra sa budem asi spamätávať z toho, čo sa stalo dneska. Takže dúfam, že sa z toho čo najskôr spamätám, lebo zatiaľ to stále nejak vnímam tak strašne čerstvo. Takže... A potom pondelok ideš do školy? No asi áno. Určite áno.